Hacker Igigi zanecháva po sebe diery, cez ktoré sa počítačoví experti dokážu dostať do e-mailovej schránky množstva ľudí. Jeho zverejnené údaje, ktoré sa na prvý pohľad javia ako bezcenné, sa dajú ďalej využiť. Vďaka nabúraným portálom AZ, Orange, Atlas alebo Union by si malo množstvo ľudí radšej zmeniť svoje heslo. Potom ako hacker Igigi zverejnil ukradnuté údaje z najväčších slovenských portálov, je možné dostať sa na e-mailové adresy nič netušiacich klientov našich najväčších serverov. Aj zdanlivo neškodné informácie, ktoré človeku bez potrebných znalostí nepovedia nič, môžu odborníkovi naznačiť alebo povedať oveľa viac. A presne to sa stalo. Igigiho zverejnené informácie sa totiž dajú spárovať s ďalšími. Do všetkých týchto e-mailových adries sa tak dá dostať a čítať súkromná pošta. Dnes navyše nikto nevie, akými dátami Igigi disponuje. K útokom totiž došlo dávno predtým, ako ich hacker zverejnil. Už keď má vlastne databázu, tak môže sa dostať aj k nejakým ďalším informáciám. Potom ako najväčší komunitný portál AZ.sk tvrdil, že všetky uniknuté dáta sú dobre kódované, hacker ako výsmech zverejnil mená a heslá manažmentu firmy. Riaditeľ AZ-u Milan Dubec sa vulgárnym heslom zviditeľnil na niekoľko rokov. Sú to poväčšine slovníkové heslá a každý za svoje heslá zodpovedný. Ani Milan Dubec, ani AZ sa k celému problému nechcú vyjadrovať. Komunikujeme s našimi užívateľmi a podnikáme opatrenia, ktoré z pochopiteľných dôvodov nemôžeme konkretizovať. Igigi zverejnil aj najpoužívanejšie heslá na našom internete. Jednotkou je 6.0, nasleduje rad čísel a po ňom 6 áčok. Z prvých 10 hesiel 7 je takýchto mimoriadne ľahkých. Nie sme však žiadnou výnimkou. Podobne si ťažkú hlavu nerobia ani na globálnom serveri Rockiu. Najčastejšie heslá sú tam tiež číselné rady. Ľubo Schwarzbacher, televízia Markíza.